Drahí veriaci, blíži sa čas veľkej noci a ja vás chcem pozvať vstúpiť do novým spôsobom, prežiť to ako cenu svojej spásy, ako hodnotu, ktorá je ti ponúkaná, ktorá ti je daná, aby si mohol prísť k prameňu, aby si mohol načerpať z tej čistej, prezračnej vody života, ktorú nám Boh dáva. Mohli sme sa akoby my sami prejsť cez takú veľkú noc, našu vlastnú veľkú noc, kde prejdeme s tmy do svetla, by zo smrti do života, možno z tých ťažkých vecí, ktoré prežívame, do poženania, ktoré Boh má pre nás pripravené, má ho pripravené špeciálne pre teba. Tento čas je pre teba. A chcem ťa pozvať, aby si prišiel a naplno zakúsil túto Božú lásku, ktorá je tu pre teba. Amen.